Vážení a milí priatelia, súhlasím s Jánom Figelom a s jeho iniciatívou, ktorá chce nedeľu rešpektovať ako deň pokoja a hlavne bez politiky. Je to paradoxné, že práve nedeľa, ktorá sa už 1000 ročia považuje za zasvietený deň, ako tretie prikázanie v dekalógu, tak práve táto nedeľa sa stáva centrom politických bojov, ktoré sú v priamom prenose a prichádzajú do našich rodín a roznášajú v spoločnosti nepokoj a nepohodu. Skúsme to prosím zmeniť. Na začiatok treba aj pomocou Rufusových veršov, ktorý hovorí: skús hovor z prapočiatku, ako ten, čo zasial, zaoral a z každej brázdy aj smeť odfúkol, uveriac, že všetko ostatné až potom príde. Skús, budeš smiešný. Ale už iba smiešní sú v poriadku.